Počkaj, toto sú také celosvetové táľa fatky, že to sa nedá overiť. Daj dačo od nás. Kúkaj sem. Harabín a Andráši chcú postaviť Noémovú archu, kde zoberú všetkých spravodlivých a vtipných. Tak asi Harašiho. Jaký Harašim, čošim a jaký Handráši? To sú kto? Kto? No... Nájdi niečo, stane to. Tak, niečo z našeho mestečka. Konkrétne. Dobre, kúkajte sem, ale držte sa. Bežná je muž. Čo? To nie. A kúkajte ďalej, chlapci. Scarlett Balážiková doteraz všetky orgazmy len predstierala. A toto som vedel, toto som tušil. Aha. Miki Hric má od detstva fóbiu zo psov. A Alexander Riefenstahl musí každý týždeň chodiť na obriezku, pretože mu to stále dorastá. Fúj. Ja grcám. Ja normálne grcám. To s kým ja robím na tom oddelení? Ale viete, čo je najhoršie, fízli? Čo je najhoršie? Čo? Kúkajte sem. Šéfová Ruženka je bývalá milenka Putina a doteraz pracuje ako špičková špionka ruskej kontrarozviedky. Ja zgegnem. A šéfko o tom vie?